do týždňa a veľmi by mi pomohlo, keby ste mi dali like a odber. Prosím vás, aby sme dosiahli aspoň 50 odoberateľov alebo 100. Mi to veľmi pomohlo a každému ďakujem, kto dal odber a like. No a môžete si ma akože pridať Grove Garden, volám sa Vavro 32 a to dám aj po videu. Takže to bolo také, tak napríklad budem rozdávať také, že neviem, kiwi, ember lily, dragon fruit, banán a tak napríklad ovoce. No a akože budem to možno natáčať aj s takými kamošmi, alebo keď budem to prázdniny, nebudem natáčať, lebo budem niekde na výletoch. To je akože sorry, ale budem akože fakt natáčať. No a chcel by som vám tu ukázať, sorry, ale nechcem niekedy tak len urobiť takú obrazovka. Akože to nechcem mať tak, akože trošku budete zle vidieť. Len tak rýchlo ukážem. Tu máme mythical egg, takže by som bol strašne happy, že keby sme dali aby už sa mi nevysmievali kamoši. No akože nevysmievali, že nevychvaľovali, že mám veľa peňazí a vlastne ovocia, takže veľmi by mi pomohlo, keby ste mi dali dobré rady a vlastne ovocia. Takže napíšte toto všetko do komentárov a veľmi by mi pomohlo like a odber. Chcem fakt dostanúť 500, 100 odberateľov a 50 za tejto prázdniny chcem dostanúť aspoň 50 odberateľov alebo 20. By to strašne pomohlo. Ja vás prosím, aby ste like a odber a že raz ďakujem tým, čo dali like a odber. Takže budem akože rozdávať, vidíte tu napríklad rainbow, tak ja budem rozdávať. A ukážem ember lily, ale fakt toto tu mám. Ja som zabudol, sorry, ale jak sa toto volá, píšte mi toto tu. S tými písnačmi, počkaj. Prickly Pear. A tu Ember Lily, keď to tak dobre zapozeráte. Tu má na boku Ember Lily. Na story ešte raz. Ember Lily tam je. Akože tu bude, akože kúknite na moje peniaze, 26 miliónov, sorry za tisícku. Ale to až málo. A keby ste mi dali dajaké, že napríklad Ember Lily, Rainbow, Winstruck, Disco, Choco, potom Frozen, Honey a Politande, by som bol veľmi šťastný. Ja by som vám dal možno aj mythical toho peta. Veľmi by som poďakoval, by som zarobil. Takže ešte raz vám ďakujem. A počúvnite ma, like a odber. Cez prázdniny 50 alebo 20 odberateľov. Tak. Toto bolo už koniec takého krátke videjko, takže čusky busky ešte raz, bo ja akože ťažko sa mi